pani Zorkou. Zorka Konda je medzi nami. Vítaj v Dámskom klube, Zorka. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne, želám krásny slnečný deň všetkým. Ďakujeme. Ideme sa venovať sezamu, aké má blahodárne účinky na ľudský a pre teda ľudský organizmus. Začneš ale históriou, ako si spomenula mi. Áno. Takže nech sa ti páči. Aby sme sa dozvedeli aj niečo z jeho histórie, pretože sezam to nie je nič nové. Všetko, čo tu je, už bolo objavené, bolo získané a tak je to aj s tým našim sezamom. U nás v Európe sa používa pomerne málo, ale on pochádza už mnoho tisíc ročí ako dozadu pred našim letopočtom a pochádza z oblasti Indického oceána, čo nám už napovedá, že používali ho v Indii pred x tisíc rokmi, používali ho v Číne, vo východnej Afrike, napríklad v Sudáne a dokonca v bývalej Perzii ho používali namiesto olivového oleja. Takže jeho použitie je veľmi rôznorodé, my si aj povieme. A semiačka vyzerajú takéto maličké, okrúhle, trošku sploštené ako plody. Buď sú takéhoto svetlého tvaru, svetlej farby, čo je vlastne ako biely sezam, alebo potom poznáme ešte aj iný druh, to je čierny sezam. Tomuto hovoríme, že je sezam indický a tento nazývame sezam čierny, samozrejme aj podľa farby. A ja by som tam nejak rozdiely ani veľmi nevyzdvihovala. Zoberme si, povedzme, ako keď máme jablčko, tak máme veľa odrôd a možno malé rozdiely sú medzi nimi. A tak je to aj medzi sezamom týmto klasickým bielým alebo tým čiernym, ako sme si povedali. Možno, že ten čierny má o niečo vyššiu výživovú hodnotu, ale zase má aj vyššiu hodnotu, ako čo sa týka do jeho kúpy. A my sa budeme zameriavať najmä na ten sezam, ktorý dostať u nás všade a možno, že ho diváci aj začnú viac používať, keď sa dozvedia, aké má veľké benefity. Takže, mimo kuchyne. Mimo kuchyne, áno. A práve, že môže sa používať v kuchyni, pretože znáša aj veľké teploty. A my ho môžeme používať napríklad do jogurtov, do omáčok. Vieme, že sa používa na rôzne koláče, keksíky, do varenia, na ryby je veľmi dobrý, na mäso. Takže má naozaj všestranné použitie, aj tým, že znáša tie vyššie teploty. No a čo sa týka zdravia, tak si povieme benefity, ktoré má aj na naše duševné zdravie a samozrejme aj na psychické zdravie, aj na fyzické zdravie. A čo sa týka toho duševného zdravia, tak sezam naozaj na tejto úrovni pôsobí tak veľmi stabilizujúco, že nevyzdvihuje našu energiu príliš, ale nás zasa ani veľmi neutlmuje. A to znamená, že drží naše fyzické aj duševné zdravie v rovnováhe a stabilizuje ho. Napríklad je veľmi dobrý pre ľudí, ktorí sa ťažko rozhodujú alebo sa nevedia sami rozhodnúť, ale takí ľudia potom nemajú svoj osud vo vlastných rukách a nechajú sa viesť tým životom, nejdú po tej svojej ceste, tak pre nich je veľmi vhodné používať sezam. Aj si povieme, ako ho používať. Čo sa týka zloženia toho sezamu, tak má veľmi dobré zloženie, obsahuje vitamín A, potom vitamíny radu B, vitamín E a ďalšie, vitamín PP, to je vlastne vitamín B3 niacín. A obsahuje ešte aj lignány a my si povieme, že čo to znamená a na čo sa to používa. Čo sa týka toho fyzického zdravia, keďže obsahuje vitamín E a antioxidanty, tak je veľmi vhodný jednak pre našu pokožku, ale takisto nám chráni aj naše zdravie, udržiava zdravé srdce, navyše tým, že má ešte aj magnézium. No a pôsobí aj vhodne na cholesterol, tým, že má aj nenasytené mastné kyseliny, ktoré zasa pôsobia ako protizápalové látky. Takže to máme na srdiečko, je vhodný na cholesterol, tým, že obsahuje bielkoviny, vlákninu. Tá vláknina veľmi dobre pôsobí na naše trávenie a vylučovanie, čiže chráni náš žalúdok, aj hrubé črevo, a tým pádom pomáha predchádzať jak zápchám, tak hnačkám a takisto aj pomáha predchádzať jednoducho aj karcinogénnym ochoreniam hrubého čreva. Takže praví sa, že slúži ako dobrý peeling v rámci čriev? Sezam? Áno, presne. A takisto aj, keď sme povedali peeling, zoberme si tak obrazne povedané aj na naše cievy. Hej? Čiže dobre si to povedala, takže nielen na čreva, ale aj, že sa
netvorí ten povlak na našich cievach. Napríklad má vysoký obsah tiež horčíka, fosforu, vápnika, takže je vhodný pre naše zuby, pre naše kosti, takže proti osteoporóze je vhodný. Keď by sme vyzdvihli zasa ďalšiu látku, obsahuje aj lignany a sú to vlastne zložky alebo zlúčeniny, ktoré sa nachádzajú v rastlinách a tieto lignany vlastne ochraňujú tú rastlinu. Keby sme to preniesli na naše zdravie, tak vlastne v našom zdraví pôsobia ako antioxidanty, čiže proti voľným radikálom, takže zvyšujú imunitu. Takže naozaj veľké benefity môžeme nájsť aj čo sa týka tohto sezamu. Poďme k receptúram, ako ho môžeme využiť. Tak môžeme používať, začneme teda krásou, môžeme použiť takýto olej z bielých semien a veľmi jednoducho. Keď sme v sprche, tak môžeme si natrieť celé telo mokrou rukou týmto olejom a potom sa následne hneď osprchovať. Je to taký zvláštny recept, že nemusíme používať, samozrejme, keď sme spotení, tak použijeme na tie inkriminované miesta aj mydlo, ale natrieme sa olejom a tá sprcha nám to celkom nezmije, ale ten olej sa začne vpíjať do pokožky a zanechá nám tú pokožku takú úplne hebkú. Takže nemusíme už používať potom ani žiadne telové mlieko a podobne. A je to najmä aj tým vitamínom E, ktorý sa tam nachádza, lebo ten zvyšuje pružnosť pokožky. Obsahuje to zinok, ktorý tiež pôsobí na tvorbu kolagénu a samozrejme aj tie protizápalové látky zvyšujú aj elasticitu našej pokožky pleti. Ešte kam môžeme použiť tento olejček je napríklad aj na vlasy. Môžeme si ho vtrieť do vlasov, dať potom zábal a nechať aspoň hodinu pôsobiť a potom bežným spôsobom zmyť šampónom. A takisto môžeme tento olejčiek votrieť aj do suchých končekov vlasov. Takisto sa nechá pôsobiť hodinku a potom sa zmije. Ale samozrejme, že to musí byť aj dlhodobé používanie. Nemôžeme čakať nejaký zázrak, že za deň, za dva, za týždeň, že sa to zmení. Poďme ďalej, ďalšie receptúry. Ďalšie recepty. Môžeme si urobiť napríklad gomasio alebo gomašo. Je to taká zdravá soľ. Tu si môžeme vyrobiť doma, že na panvici zohrejeme v pomere 1:20 alebo 1:10 sol a tento čierny sezam. Nie je to striktne dané. Môžeme použiť povedzme 1 čajovú lyžičku soli a 10 až 20 čajových lyžičiek takýchto semiačok. Necháme ich troška oprážiť, zmiešame a dáme do uzatvárateľnej nádobky a máme takúto veľmi zdravú, vyživujúcu soľ, ktorú používame do akéhokoľvek jedla, ktoré potrebujeme osoliť. A kto má nejaké tie ťažkosti, povedzme, psychického rázu, že potrebuje, ako som hovorila, že sa nevie rozhodnúť, že si nevie vybrať, tak môže potom túto soľ, túto gomašio, používať normálne, že skonzumuje 1 čajovú lyžičku aj 3-krát denne, požuje, prehltne a malo by to tiež takto dlhodobo pôsobiť. Môžeme použiť aj biely sezam? Alebo môžeme použiť aj biely. Ja som trošku pre spestrenie. Aby sme prestriedali. Prípadne si ho môžeme ešte takto aj pomlieť. Ak ho nechceme skonzumovať rovno, že na lyžičke do pusy, tak môžeme ho aj rozdrviť a vlastne sa vylúči väčšia časť toho oleja. Na záver ešte tu máme tyčinku. Na záver máme tyčinku. To poznáme, každý tieto tyčinky, chalva. Určite ako deti sme ich mali veľmi radi, lebo boli sladké. Môžeme si to vyrobiť takisto doma, že zomelieme tento biely sezam. Predtým, ako ho zomelieme, tak ho troška opražíme. Veľmi, veľmi krátúčko, nesmieme ho spáliť. Zomelieme alebo podrvíme zasa v mažiari. Pridáme med a ten pomer musí byť taký, aby sme z neho mohli vyformovať takéto nejaké kocečky alebo guľvočky, kto si chce čo vyrobiť. A na spestrenie tam môžeme pridať napríklad rôzne oriešky, kto má rád pistáciové alebo akokoľvek iné lieskové orechy alebo klasické. Môže tam pridať niekto kakao, keď chce mať kakaový nádych toho alebo vanilku. Takže to je ďalšia dobrota, ktorú si vieme vyrobiť. A samozrejme klasická tahini pasta, ktorá sa používa pri varení a je veľmi dobrá. Tak tu si môžeme vyrobiť znova, že jemne opražíme svetlý sezam, pridáme olivový olej, dobre pomelieme, rozmiešame a máme takúto tahini pastu a v uzavretej nádobe ju môžeme uchovávať v chladničke aj dlhšie obdobie a na akékoľvek jedlo, na aké sa nám hodí sezam do všetkého, do sladkého, do slaného.
jednoducho do úst a to zdravie naozaj sa nám odvďačí, ale treba byť dôsledný, trpezlivý a dlhodobo užívať. Zorka, ďakujeme ti veľmi pekne. Toľko dôvodov, milí priatelia, prečo začať konzumovať sezam. Vypočuli sme si, takže šup sa do toho a napríklad, ako si jej povedala, do jogurtu môžeme pridať napríklad ten biely sezam. Naozaj tých dôvodov je veľmi veľa. Ešte raz ďakujeme veľmi pekne.